Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa Bootstrapu. Témou dnešnej lekcie je komponent menom Collapse. Tento komponent sa využíva napríklad pri navigácii, keď na malých zariadeniach, napríklad na mobiloch, zmizne to celé menu a objaví sa ikona hamburgeru. To sú také tie tri čiarky, na ktoré keď kliknete, sa vám to menu opäť objaví. Prejdeme do terminálu a do priečinku Bootstrapko, kde si otvoríme Visual Studio Code. Vytvoríme si taký program, ktorý bude skrývať tie naše flex štvorčeky. Štvorčeky vytvorené metódou plávania môžeme vymazať a začneme pracovať na našom kolapse. Vytvoríme si element container, do ktorého vložíme tri odkazy. A tým prvým odkazom bude odkaz na jednotlivé štvorčeky, ktoré budeme postupne skrývať. Budeme skrývať tieto tri spodné štvorčeky. Takže vytvoríme si tu element A a vytvoríme si ten element trikrát. Takže dáme krát 3 a tabulátor. Máme tri elementy a ten komponent Collapse využíva jednak JavaScript, jednak CSS triedy. A to, čo chceme skryť, na to musíme dať odkaz v tom atribúte ref. Budem používať ID, preto použijem tento hashtag. A vždy použijem prvé tri písmená farby toho štvorčeka. Takže primárny, môžeme to dať aj názov toho štvorčeka. Takže dáme to malými písmenami. Potom použijeme odkaz na tento nebezpečný štvorček. Takže dáme aj nápis. A ešte ten posledný štvorček. Ten má info. Farba info. Uložíme. Spustíme live server. Zatiaľ to vyzerá takto nepekne. Môžem si to približiť na 200%. Dobre. Zmeníme správanie tých odkazov na správanie tlačidla. Takže pridáme triedu aj sem, aj sem, aj sem. Takže trieda rovná sa, trieda bude tlačidlo. Uložíme. Nebude to veľká zmena, ale už vidíme, že vďaka tej triede máme dookola nejaké odsadenie. Pokračujeme ďalej a zmeníme ešte aj farbu tých našich tlačidiel. To je typické pre Bootstrap, že urobíme z odkazu tlačidlo. Takže toto bude primárne tlačidlo, aby to pasovalo aj s tou farbou. Toto bude tlačidlo nebezpečenstvo a ešte tlačidlo info. Pomočka info. Už by to malo vyzerať teraz krajšie. Tak, ale ešte by sa tam hodil nejaký padding. Dáme do toho kontajnera padding, dajme tomu 3. Uložím. Tak, s tým som už spokojný.
A ideme teda skrývať tieto tri štvorčeky. Aby sme to mohli urobiť, musíme tým jednotlivým tlačidlám už teraz pridať ďalší atribút. Všetkým trom pridám rovnaký atribút a ten atribút bude data a toggle. Takže čo chceme robiť po kliknutí na tieto tlačidlá? Chceme urobiť kolaps. Takže kolaps bude aj tu, aj tu. A ešte potrebujeme pridať triedu k tým prvkom, ktoré chceme vybuchnúť, ktoré chceme stlačiť, na ktoré chceme aplikovať ten kolaps. A pri tom komponente kolaps máme vlastne tri triedy. Kolaps, ukáž, kolaps a collapsing. Začneme s triedou kolaps, ukáž. Kolaps a ukáž a pridáme to aj do tých ďalších dvoch. Takže kolaps, ukáž, uložíme to a pozrieme sa na to. Keď kliknem na prvé tlačidlo, nič sa nedeje. Pretože ten kolaps funguje tak, že sa zmenšuje výška príslušného elementu až na nulu. No a CSS funguje tak, že keď máme tú animáciu toho zmenšovania, nesmie mať ten daný prvok padding. A my tu máme padding pri každom prvku. Pri prvom ten padding nechám, aby sa nám to všetko nestlačilo, aby zostala nejaká výška. A tu zmením, všetkých troch to môžem urobiť. Takže vyberem si prvé, druhé aj tretie a zmením tam flex grow. Aby som vám ukázal, tak najskôr zmeníme len pri tom prvom. Vlastne pri druhom. Prvý nemeníme. Takže flex grow defaultne je 0. Nastavím to na jednotku. Uložím. A znamená to, že ten prvok sa natiahne na celú dostupnú šírku. Teraz keď kliknem na to tlačidlo primárne, to by už mohlo fungovať. Otvorím si konzolu a pozriem sa, či sa objaví nejaké hlásenie. Neobjavuje sa nič. Skontrolujem, či to mám dobre. Takže mám nastavené ID, ale nemám nastavené ID pri tých prvkoch. Takže nastavím pre všetky prvky, nie pre všetky, prvé nemusí mať ID, pre tieto tri nastavím ID. Takže ID bude rovná sa, dám tam aj medzeru a všade tam bude niečo iné, takže už to musím zrušiť. To prvé bude mať ID pri, druhé bude mať ID done a tretie inf. Uložím a pozriem sa na to. Kliknem na primárny a to bola tá animácia. Ukážeme si, ako sa mení tá trieda. Vyberiem si tento element. Zaujíma ma táto časť. Momentálne to má triedu tu default, ako sme mu nastavili. Kolaps a ukáž. Keď na to kliknem, si všímajte, čo sa bude tu diať. Najskôr collapsing a keď zmizne, tak trieda je kolaps. Keď to dám naspäť,
Sme späť pri triede Collapse Show. Teraz ešte pomením šírku týchto zvyšných dvoch. A môžem už skrývať aj toto, ale vidíme, že nefunguje tá animácia. Tak ideme tam ešte pomeniť tie triedy. Takže tu dáme Flex Grow. Najskôr dáme Flex Grow len pre túto. Pre tento štvorček, nebezpečný štvorček. A vidíme, že teraz si podelili ten priestor tieto dve značky. Tieto dva štvorčeky, teraz už vlastne obložníky. Dáme nebezpečenstvo a vidíme, že to funguje už tak, ako máme. A tie si môžete všímať, ako sa mení ten štýl. Dobre, a ešte urobíme zmenu aj pre ten posledný štvorček. Takže tiež dáme Flex, Collapse. Nie, Flex Collapse, chcem, aby to narastlo. Flex Grow a jednotka. V podstate môžeme použiť iba jednotku a nulu. Pretože tu sa pracuje s tými vlastnosťami Flex Grow. Ináč môžeme použiť riadky Row a potom Call. To ste videli v lekcii, ako funguje mriežka v Bootstrape. Takže malo by to byť už rovnako veľké. Dobre. No a teraz by to malo fungovať pri každom kliknutí, pri každej farbe. Začnem tým bledomodrým. Všimajte sa, ako sa budú meniť triedy. A zaujímavé aj to, že keď zmizne niektorý obložník, tak šírka tých zvyšných sa flexibilne, prúšne prispôsobí. Takže posledná show a všetky naspäť postupne. No a týmto končím túto, dúfam, zaujímavú lekciu. Úvod do komponentu menom Collapse.